niekedy tie jeho clivé pesničky a také naozaj, ktoré vám rozochvejú dušu, tak tie vás vždy pozbudili a veľakrát som aj ja siahol po jeho repertoári. A vždy som ho aj obdivoval ako človeka, ktorý, aj keď mal 70-60 rokov, tak vyzeral vždy mladý, ako to je spieval, že byť stále mlad. A bol plný optimizmu, rozdával úsmevy a lásku naokolo. Som vždy videl usmievavého a dobrého človeka. Veľakrát som si Karola Gotta púšťal a veľakrát som ho obdivoval. Takže mi dovolte, aby som sa mu poklonil a poďakoval mu mene Slovenska za to, čo robil pre nás všetkých.